Betlehemské svetlo už máme na Slovensku a takto vyzerá jeho cesta. Tento plamienok z Betlehema symbolizuje pokoj, jednotu, nádej a lásku. Sú to univerzálne hodnoty pre ľudí na celom svete, bez rozdielu vieryvyznania, bez politického názoru. Je to niečo, čo má ľudí spájať. A práve v tomto predvianočnom období tento symbol je to, čo všetci tak veľmi potrebujeme. Betlehemské svetlo je malý, tichý a skromný plamienok, ktorý sa odpaluje priamo v bazílike Narodenia Pána v Betleheme, odkiaľ sa odpálením zo sviečky na sviečku šíri medzi miliónmi ľudí. Dostáva sa tak do nielen celej Európy, ale dá sa povedať, že už do celého sveta. Skauti vyrážajú na svoju cestu za betlehemským svetlom z ústredia slovenského skautingu v Bratislave. Členov posádky tvoria skautky, ktoré vyhrali súťaž Družina roka. Pri ceste nám pomôže aj toto krásne auto od nadácie Volkswagen Slovakia. A kam to vlastne idú? V rakúskom Linci sa svetlo odpaluje počas ceremoniálu v katedrále, na ktorom sa zúčastňujú tisíce skautov z celého sveta. Betlehemské svetlo odovzdáva dieťa svetla, ktoré bolo vybraté za významné dobré skutky a iné zásluhy. Každá krajina má počas odpaľovania svoj čas na krátky pozdrav. Veselé Vianoce a šťastné sviatky vám želáme zo Slovenska. Celú akciu organizuje rakúska štátna televízia ORF už od roku 1986. Ceremoniál sa nekonal vždy v Linci. V minulosti prebiehal napríklad aj vo Viedni či Salzburgu, no pri príležitosti 30. výročia sa vrátil späť do tohto mesta. Rakúska televízia a rozhlas v Linci usporiadali charitatívnu akciu Svetlo v tmách v roku 1986. Každý rok vyslali postihnuté dieťa do Betlehema, ktoré tam odpalilo svetlo a prinieslo plamienok do Lincu. V roku 1989 dostali skauti z Viedne návrh, či by nechceli toto svetlo rozširovať. Skauti sa toho ujali a v tomto roku na Vianoce svetlo priniesli do Viedne. Z Viedne sa dostalo aj do Prahy tým, že viedenský skaut pôvodom z Prahy, ktorý emigroval do Rakúska, odniesol svetlo do Prahy a zapálil ho na Václavskom námestí. Vtedy sa dostalo prvý raz do Československa svetlo. Prvý raz sme svetlo vo Viedni preberali takým systémom, že na stanici bolo asi 30 skautov, z toho tretina boli Slováci, potom tam boli Rakúšania, boli tam aj Maďari. Na nástupišti strojvodca podal svetlo bratovi Bertlovi Grimwaldovi, ktorý to organizoval za rakúskych skautov, a tým pádom bolo svetlo odovzdané a už ostatní sme si potom na nástupišti odpálili. To bola celá sláva. Potom ďalšie roky bolo tak, že nebolo to na stanici, ale robilo sa to v klubovni viedenských skautov a asi 94 alebo 95 sa to prvý raz organizovalo ako ekonomická pobožnosť v niektorom z viedenských kostolov. Ešte v tú noc svetlo precestuje takmer 600 km, aby sa na ďalší deň dostalo do rúk poľským skautom. Tradičnou zastávkou v štafete rozdávania betlehemského svetla je aj odovzdávka poľským skautom. Deje sa to tak historicky už viac ako 30 rokov. Je to na striedačku jeden rok u poľských skautov a jeden rok u nás na Slovensku. Toto odovzdanie majú na starosti skauti z východného Slovenska, konkrétne z Podtatranskej skautskej oblasti, ktorí tu prišli aj niekoľkými autobusmi. Celé odovzdanie sa deje počas svätej omše, ktorú celebruje miestny biskup. Toto ráno sa začína tradičnými raňajkami náčelníctiev slovenským a poľským. Následne sa presunú na svätú omšu, kde nastane odovzdanie samotného betlehemského svetla. Okrem poľských skautov putuje betlehemské svetlo aj k tým ukrajinským. Moment jeho odovzdávania býva mimoriadne emotívny, označený realitou vojny, ktorá ovplyvňuje ich každodenný život.
Malý plamienok im prináša nádej na pokojnejšie dni a mier, po ktorom tak veľmi túžia. Toto betlehemské svetlo, ktoré dnes dostávame a ktoré budeme potom roznášať, je veľmi dôležité pre nás. Najprv preto, že teraz máme strašné obdobie vojny a toto svetlo, ktoré roznášame a najprv roznášame aj k našim vojakom, ono je také pre nich znamenie, že oni nie sú sami, že niekto im doniesol toto svetlo a sa stará o nich. A to potom je pekne vidieť po našich tých vojakoch, akú radosť oni majú, keď dostanú to betlehemské svetlo. A toto betlehemské svetlo im pomáha prežívať toto strašné obdobie vojny na tých miestach, kde oni sú. Tak to je také prvé posolstvo, ktoré teraz máme v tom čase vojny, že prinášať radosť. Veríme, že aspoň takto vám môžeme cez betlehemské svetlo priniesť trochu pokoja do rodín počas Vianočných sviatkov. Želáme vám spravodlivý mier a veľa síl. Ďakujeme a sláva Ukrajine. Ďakujem a sláva Ukrajine. Od začiatku vojny skauti navštevujú aj vojenský cintorín, aby vzdali úctu padlým vojakom. Від початку повномасштабного вторгнення ми почали ходити сюди, тому що кожен рік Різдва – це нам подарунок від цих людей, які нам фактично життя поклали на те, щоб ми жили тут в мирі. І насправді ми відчуваємо таку потребу прийти, принести віфлеємський вогонь миру і подякувати тим воїнам за те, що ми маємо мир завдяки їхній жертві. І для нас просто це дуже важливий момент. Ми дякуємо друзям-скаутам, які також приходять сюди з нами разом розділити цей біль. Дякую. Jedným z prvých oficiálnych zastavení svetla na Slovensku je už tradične prezidentský palác. Hlava štátu prijíma skautskú delegáciu na čele s náčelníkom slovenského skautingu, aby prevzal v mene ľudu a občanov Slovenska tento symbol Vianoc. Pán prezident, ako prvé, ďaká, že môže pokračovať v tejto milej tradícii a betlehemské svetlo opäť zažiari v prezidentskom paláci. Vítajte opäť po roku v prezidentskom paláci a nesmierne som rád, že sa opäť stretávame pri tejto nádhernej príležitosti a tejto tradícii, ktorá už na Slovensku možno 36 rokov, kedy na Slovensko prichádza práve vďaka vám betlehemské svetlo. Je tu už taká tradícia, že v prezidentskom paláci ako prvému prezidentovi odovzdáme betlehemské svetlo a teda pokračujeme v tom každý rok. Znamená to pre mňa to, že môžeme aj tak akoby symbolicky šíriť tie hodnoty, ako je to porozumenie a pokoj, ktoré sú veľmi dôležité už aj v dnešnej spoločnosti a tak všeobecne. Pre mňa to znamená práve ten symbol toho pokoja a mieru a to, že môžeme roznášať toto svetlo vlastne ďalej ďalším skautom, ďalším ľuďom. Je to zážitok na celý život, jednoznačne na to nezabudnem a je to taká česť tu byť a mať tú možnosť odovzdať betlehemské svetlo prezidentovi. Betlehemské svetlo precestuje vlakmi naprieč Slovenskom takmer 2300 km. A je to iba počas jediného dňa, kedy ho skautskí dobrovoľníci roznesú do 330 vlakových železničných staníc, kde si ho všetci dobrovoľníci, všetci záujemcovia môžu rozniesť a ďalej ho roznášať aj na miesta, kde nie je vlakové spojenie. Sme hliadka betlehemského svetla a práve sme skončili našu púť z Bratislavy do Košíc a vraciame sa späť do Bratislavy. Ja roznášam betlehemské svetlo už druhý rok. Mne sa asi najviac páči to, čo prinášame my ako skauti tým ľuďom, či to sú už iní skauti, alebo aj tí ľudia, ktorí tam stretá na tých staniciach. Je to proste radosť vidieť tých ľudí, ako dostanú to svetlo z Betlehema. A je to nádherné, že ja môžem byť tým človekom, ktorý to svetlo rozniesie po vlastne celom Slovensku, ako sme dneska na tej hlavnej trati. Funguje to tak, že na každej stanici rad radom vystupujeme, odpaľujeme svetlo ľuďom, ktorí si ho prídu zobrať a potom nastúpime naspäť do vlaku, ideme ďalej. A takto cestujeme, niektoré hliadky absolvuje viacero vlakových trás, ktoré na seba nadväzujú a takto si poskytujeme ďalej svetlo. Vie to byť celkom zaujímavé, napríklad na hlavnej trati, ktorú sme my teraz išli, to vie byť celkom hektické, lebo však veľa ľudí, nie vždy máme najlepšie položenie v tom vlaku, niekedy sme vzadu, vpredu. Samozrejme ľudia nevedia, kde sme, pretože to je náročné komunikovať na poslednú sekundu a vopred to nie vždy vieme.
Čiže vie to byť vždy zážitok, ale na druhej strane je to strašne super vec, ktorá sa nám deje. Na našej trase na staniciach stretávame aj bežných skautov, ale aj bežných ľudí a napríklad tento rok aj minulý rok, keď sme stretli aj hasičov. Úprimne, ja osobne si to veľmi užívam, myslím, všetci si to užívame, lebo okrem toho, že teda roznášame svetlo, tak máme vždycky príležitosť stretnúť strašne veľa super ľudí a vždy to tak poteší pred tými Vianocami vidieť, ako tí jednotliví ľudia fungujú, akí vedia ich milí, pomôcť, pofotiť sa s ľuďmi a podobne. Ďalší rok na kmeňovú radu v novembri prišla sestra Zora Václavová s tým, že Rakúšania majú takúto akciu a že či my by sme sa k tomu nepripojili. Nikto o tom nič nevedel, tak november dosť ako napätý termín, ale náčelník kmeňovej rady a teda kmeňová rada sa uznesla, že by som to mal zorganizovať. Tak spolu s bratom Šlosárom sme sa toho ujali. Nadviazali sme spoluprácu so železnicami. Za mesiac sme to dokázali organizovať, len železnice si dávali prísne podmienky na nezdržiavanie vlakov a podobne. Tak náčelníctvo zakúpilo 200 petrolejok, ktoré naplnili petrolejom a pripravili v služobnom vagóne, s ktorým mohli ísť dvaja skauti železničiari. Bol to brat Šlosár a brat Alach, ktorí svetlo viezli na trati Bratislava-Košice a Košice Zvolen Bratislava. Takto svetlo sa roznieslo po celom Slovensku. Tí dvaja skauti vždy mali pripravené dve petrolejky, ak vlak zastal, tak len ich podali cez dvere skautom, ktorí na to čakali a už zapálené lampy si odniesli. Takže vtedy sa prvý raz dostalo do povedomia betlehemské svetlo. Skauti ho následne počas predvianočných dní rozvážajú po kostoloch, domovoch dôchodcov, detských domovoch, prinášajú ho na radnice, jasličkám a na množstvo tradičných aj nevšedných miest. Ja som veľmi rada, že tradícia betlehemského svetla je aj u nás v Petržalke a vďačíme za to našim petržalským skautom, ktorí pravidelne nosia betlehemské svetlo nielen do chrámov, ale aj k nám na miestny úrad v Petržalke. A tento rok sme, verím, že započali možno takú novú tradíciu, kedy sme betlehemské svetlo doniesli aj do klubovne aktívnych seniorov, ktorú v Petržalke máme a takto pred Vianocami si mohli betlehemské svetlo odniesť domov aj naši petržalskí seniori. Sa veľmi teším, že slovenský skauting dlhé roky dodržiava tradíciu a vždy prinesie betlehemské svetlo aj do primaciálneho paláca. A ja sa veľmi teším z toho, že obyvatelia Bratislavy si môžu prísť zobrať svetlo, ktoré je prinesené skautami. Skauti z Podtatranskej skautskej oblasti majú tradíciu už od 93. roku vyniesť betlehemské svetlo na Lomnický štít. Začíname v Tatranskej Lomnici a po ceste odpaľujeme zamestnancom lanoviek betlehemské svetlo. Prvé také oficiálne odovzdávanie máme na Skalnatom plese v reštaurácii a následne idú aj na Skalnatú chatu odpáliť. Odpálenie na Lomnickom štíte prebieha väčšinou v kaviarni, keďže vonku nemáme úplne ideálne poveternostné podmienky a taktiež aj v observatóriu. Na Lomnickom štíte na výhliadke vždy zaspievame skautskú hymnu.
keď sa vrátime všetci naspäť na skalnaté pleso, tak mávame spoločnú svätú omšu aj s tými, čo zostávajú na skalnatom plese. U nás tí ľudia, ktorí idú na Lomničák, tak sú vybratí za nejaké zásluhy, za nejakú aktivitu v zbore, oddieli. Tak určite je to pre mňa taká odmena a také vnútorné naplnenie a som z toho šťastný, že fakt som úprimne šťastný, že idem hore. Je to taká symbolika, že to svetlo by sa fakt malo dostať všade, aj na tie najvyššie vrcholy na Slovensku. Pokým sa tento malý plamienok z Betlehema dostane na váš štedrovečerný stôl, precestuje stovky, tisícky, desiatky tisíc kilometrov, čo ste mohli aj vidieť. Sú to rôzne nástrahy, sú to rôzne výzvy, ktoré skauti s ním musia prekonávať. Snažia sa ho chrániť, snažia sa ho priniesť všade tam, kde ho ľudia chcú a kde chcú, aby im rozžiarilo práve tieto vianočné sviatky. Aby im prinieslo tie svoje univerzálne hodnoty. Nádej, lásku, pokoj a rodinnú atmosféru. A aby si práve tie Vianoce mohli užiť v blízkosti ľudí, na ktorých im záleží a s ktorými chcú stráviť.